Aplikácia vonkajšej tepelno-izolačnej omietky Ytong s pretiahnutím cez žalúziový kastlík. Najprv je potrebné pripraviť podklad. Ytong Murivo sa obrúsi, očistí a prípadné nerovnosti sa vyspravia Ytong vonkajšou tepelno-izolačnou omietkou, ktorá zároveň slúži ako vysprávková malta. Vyspravované miesta je potrebné pred aplikáciou navlhčiť. V prípade realizácie povrchovej úpravy omietkou je pred nanášaním omietok nutné čelný povrch kastlíka pokryť lepiacou stierkou so zvýšenou prídržnosťou na báze cementu. Táto stierka je vhodná na lepenie a stierkovanie dosiek XPS a EPS perimeter. Do stierky sa vloží výstužná tkanina s presahom 10 cm cez kastlík. Na elimináciu praskania omietky sa na rohy okien a dverí aplikuje druhá vrstva výstužnej tkaniny v diagonálnych pásoch 300 x 500 mm. Ostenie sa izoluje vhodným materiálom, v našom prípade špaletovým multiporom vhodnej hrúbky. Pri lepení a stierkovaní na dosky multipor sa používa multipor ľahká malta. Následne sa vykoná osadenie fasádnych prvkov. Na špalety sa osadia začisťovacie okenné profily s tkaninou a rohovník, ideálne plastový. Ak tkanina nemá dostatočný presah, minimálne 100 mm, je potrebné ju doplniť. Na vonkajšie rohy sa osadia rohovníky, pričom treba zabezpečiť ich dostatočné predsadenie, aby bolo možné po nich sťahovať druhú vrstvu omietky. Minimálna hrúbka omietky je 5 mm, ideálne však 8 mm. Po zavednutí fasádnych prvkov sa môže pristúpiť k samotnej aplikácii omietky. Pri omietaní Ytong tvárnic nie je potrebné podklad penetrovať. Ak je však povrch presušený, napríklad v letnom období, podklad je potrebné navlhčiť čistou vodou alebo vodou zodpovedajúcou EN 1008. Omietková zmes sa pripraví podľa návodu, nechá sa chvíľu odstáť a následne sa znova premieša. Zmes je možné aplikovať ručne alebo strojne pomocou vhodnej omietacej súpravy. Omietku nanášame a zarovnávame zúbovým hladítkom s veľkosťou 10 x 10 mm. Do čerstvej omietky sa vloží výstužná tkanina s minimálnou gramážou 160 g na meter štvorcový, ktorá je odolná voči alkalickému pôsobeniu omietok a lepidla. Tkanina musí byť umiestnená v hornej tretine omietkovej vrstvy a prekrytá aspoň 1 mm omietky. Druhá vrstva omietky sa aplikuje systémom mokré do mokrého. Po konečnom vyrovnaní nesmie byť výstužná tkanina obnažená a celková hrúbka omietky nesmie byť menšia ako 5 mm. Po zavednutí je možné drobné nerovnosti korigovať zrovnaním latou. Omietka zreje približne 5 až 7 dní, pričom skutočná doba zrenia závisí od klimatických podmienok. Na vyzretý povrch sa následne nanáša finálna vrstva, ktorou môže byť bežná minerálna, silikátová alebo silikónová fasádna štrukturálna omietka.